Vítam vás v obci Miloslavov, ktorá leží len 8 kilometrov od hlavného mesta Slovenska Bratislavy. Naša nehnuteľnosť sa nachádza v priamom centre obce Miloslavov. Priestranný rodinný dom sa nachádza na perfektnom pozemku. Pôvodný majiteľ tejto nehnuteľnosti sa ako prvý prisťahoval do obce Miloslavov v roku 1921 a významným spôsobom sa pričinil na vzniku Miloslavova a Alžbetinho dvoru. Rodinný dom je v pôvodnom stave. V prednej časti rodinného domu sú dve priestranné izby. Dom je pripojený na plyn a elektrinu. Rodinný dom pozostáva z obývacej, technickej a hospodárskej časti. Pozemok nám ponúka množstvo možností využitia. Či už stavbu nového rodinného domu na prekrásnom pozemku, či už stavbu viacerých rodinných domov, pretože pozemok je natoľko priestranný, že vie zabezpečiť spoločnú prijazdovú cestu i pre viacero rodinných domov, napríklad postavených za sebou. Priamo pred rodinným domom sa nachádza autobusová zástavka, kultúrny dom a detské ihrisko. V Miloslavove je kompletná občianska vybavenosť, obecný úrad, kostol, kultúrny dom, materská i základná škola, pošta, praktický lekár. Nezabudli ani na šport a ani na najmenších. Je to práve to, čo ste hľadali? Páči sa vám Miloslavov, ticho, pokoj, príroda, zeleň a do Bratislavy do 10 minút? Tak mi zavolajte. Pozrieme si nehnuteľnosť spoločne.